O kolostre sa čoraz častejšie hovorí ako o zázraku prírody. Pravdou je, že účinky žltej tekutiny oceňovali už grécki atléti, starí Inkovia i keľtskí bojovníci. Goetheho osobný lekár Schiller o ňom písal ako o prostriedku s veľkým vplyvom na udržanie zdravia a imunity. Dnes ho skúmajú v súvislosti s liečbou rôznych ochorení. Kolostrum či mledzivo si mnohí milia s klasickým materským mliekom. Obe tekutiny sú produktmi mliečnej žľazy, avšak s týmto rozdielom. Kolostrum sa tvorí zhruba do 2. až 6. dňa po pôrode. Je pravdou, že v kolostre je najviac imunolátok, sú tam najviac koncentrované. Tento fakt využil farmaceutický priemysel a kolostrum začal dodávať na trh. Tekuté kolostrum, ale takisto aj vo forme žuvacích tabliet, kapsul či prášku. Nejde však o kolostrum ľudské, ale väčšinou krauské. Je, dá sa povedať, že najpríbuznejšie tomu ľudskému kolostru. Spektrum jeho pozitívnych účinkov je podľa výskumov skutočne ohromujúce. Pri nejakých infekciách, či už sú to bakteriálne, vírusové infekcie, dokonca pri hnačkách, pri alergiách, rozhodne pri regeneráciách, keď si zoberieme akékoľvek nejaké poúrazové stavy, pooperačné stavy. Dokonca máme skúsenosti, že pri takých veľkých zápaloch dutín sme u detí teda kvapkali to kolostrum do nosa. Nezanedbateľný je aj omladzovací účinok celého organizmu i pokožky. Má ho na svedomí enzym telomeráza spolu s rastovými faktormi. Čo naozaj takí tí alpskí sedliaci boli typicky to svojou dlhovekosťou a predtým to zvalovali na to, že teda čisté prostredie, že majú iný spôsob života, menej stresu, ale potom vlastne zistili, že oni naozaj to kolostrum nevylievajú, jak sa starajú o ten dobytok, ale že to naozaj pijú. Rastové faktory zároveň zabezpečujú spaľovanie podkožného tuku a súčasný rast svalovej hmoty. Preto produkt radi užívajú športovci i obézni jedinci na redukciu hmotnosti. Podľa čoho si ale kolostrum vybrať? Aj na našom trhu je napríklad veľmi veľa kolostier, ktoré sú z Nového Zélandu, z Kanády, z Ameriky a napríklad nemajú tak vysokú účinnosť u Európana, pretože samozrejme aj tie zvieratá sa tam stretávajú s úplne inými alergénmi, patogénmi. Čiže pre nás ako Európanov je najdôležitejšie si všimnúť to, že či to kolostrum je vyrábané tu v Európe. Už od 6 mesiacov ho môžu užívať dojčatá, ale v tekutej forme. Deti od 3 rokov ho môžu užívať či už vo forme tabliet alebo kapsul. Tým, že spolupracujeme s niektorými pediatrami aj tu v Čechách, aj na Slovensku, tak máme skúsenosti, že v nejakých extrémnych prípadoch sme podávali naozaj od prvého dňa. Čiže naozaj tým, že to neobsahuje žiadnu chémiu, tak naozaj aj tým malým detičkám to môžete podávať. Pokiaľ mamička má nejaký problém na začiatku s dojčením, tak je podľa mňa skôr rozumnejšie uvažovať o nejakej inej alternatíve, o kolostre od náhradnej matky alebo neskôr materskom mlieku od náhradnej matky, ale veľmi by som neodporúčala experimentovať s inými kolostrami. Možno práve pri tom kolostre je výhoda oproti iným typom liekov, alebo nejakej tej chemii, je výhoda to, že ním sa v podstate nepredávkujete. Ale opäť apelujeme na spotrebiteľov, aby naozaj dodržiavali odporúčané dávky. Skupina ľudí, kedy sa kolostrum neodporúča, je to konkrétne vtedy, keď je človek alergický na mliečnú bielkovinu. Ďalšia skupina ľudí je skupina ľudí, ktorí majú transplantovaný nejaký orgán. Neboli publikované žiadne vedecké štúdie, ktoré by zaznačili, že napríklad nadmerné užívanie kolostra alebo celkovo užívanie kolostra môže spôsobiť zástavu protilátok v ľudskom organizme. Taktiež zatiaľ nebolo vedecky dokázané, že by užívanie kolostra spôsobovalo u užívateľov závislosť. Neuveriteľných 11 rokov bojuje mladá žena so zákernou rakovinou. Napriek náročnej liečbe porodila zdravé dieťa. Hviezdne mená slávnych poznajú na celom svete. V skutočnosti sa ale mnohé celebrity volajú úplne inak. Majte sa pekne a nenechajte si pokaziť náladu upršaným počasím. Dovidenia zajtra.